Pablo Picasso, toto je Henri Matisse. Náš priateľ Matisse vie maľovať tak malebne, ale maľovanie nie je znázorňovanie krás. Nerada to hovorím, ale Matisse je zasa o krok vpred. Chceš, aby som žiarlil a prekonal ho? Prekonám. Pokračuje nový životopisný seriál. Myslíš si, že dosiahneš, čo chceš, keď ma zaženieš do kúta? O jednom z najslávnejších novodobých maliarov. Zmením sa. Pablo, ty si netvor. Pomôž mi stať sa lepším mužom. Prosím, pomôž. Genius Pablo Picasso v premiére v nedeľu o 20:10 na Dvojke.